Nikdy neuveríte, koľko stoja tieto luxusné inteligentné hodinky a sú lepšie ako tie za 1400 eur. Hovorím o úplne nových Ultrafix Smartwatch, ktoré ma naozaj prekvapili kvalitou a funkčnosťou. Tento technologický klenot je vyrobený v rovnakých továrniach ako luxusné inteligentné hodinky. V noci môžete sledovať videá, filmy a používať všetky sociálne siete ako WhatsApp, YouTube, Facebook a mnoho ďalších. Všetko z vášho zápestia. Batéria je ďalším silným bodom. Vydrží celých 8 dní bez potreby nabíjania. Ďalšou fantastickou vlastnosťou je možnosť stiahnuť si milióny aplikácií zadarmo, aj keď už všetko potrebné je predinštalované. GPS, kontrola krvného tlaku, srdcový tep, hudba a personalizované tréningové programy. Je dokonca vodoodolný až do 40 metrov a má tvrdené sklo odolné proti poškriabaniu a rozbitiu. Výmena remienka je veľmi jednoduchá a rýchla. Pozrite sa, aké je to jednoduché. Nahral som aj bankomatovú kartu a je možné platiť bezkontaktne kdekoľvek ste. A teraz to najlepšie. Dnes je v špeciálnej ponuke pre tých najrýchlejších. Objednajte si hneď, aby ste si zaistili ponuku. Nenechajte si ujsť túto príležitosť. Kliknite nižšie a objednajte si svoje Ultrafix Smartwatch, kým ponuka nevyprší. Nebudete ľutovať.